Dobrý deň. Dnes si ukážeme nastavovanie pri rámovom systéme samotné krídlo, keď si chceme doladiť jeho celkovú výšku. Máme na to 3 mm imbusový kľúč a takto vyzerajúci samotný podvozkový dielec, ktorý nám v rozsahu až do 5 mm vie nastaviť celkovú výšku portálu. Ak pôjdeme pri nastavovaní s 3 mm imbusovým kľúčom v smere hodinových ručičiek, budeme to doťahovať a pôjde nám samotné krídlo ramového systému smerom nahor. A ak pôjdeme v protismere hodinových ručičiek, a teda doľava, pôjdeme s podvozkom smerom nadol a celé krídlo nám bude klesať. V tomto prípade máme nižšiu medzeru, respektíve menší rozmer dolnej časti a v hornej časti nám to viacej otvára. Takže musíme si buď jeden podvozok na tejto strane znížiť, alebo na druhej strane podvozok zvýšiť. Za pomoci takéhoto kľúča v rozmere 3 mm si nájdeme na tú skrutku, ktorá je zhruba 1 cm od spodnej hrany. Musíme si nájsť na to otvor na podvozkovej časti, prostredníctvom ktorého si budeme postupne skrutkovaním nastavovať tento rozmer. Teraz si ukážeme, či to je pri alternatíve manuálnej alebo prevedení automatickom, akým spôsobom si môžeme nastaviť správne doťahovanie dverí. V obidvoch prípadoch je to rovnaké, a teda jeden zámok si môžeme odložiť. Máme k tomu takýto kúsok, ktorý je vo vnútri, ktorý sa osádza tak a posúva zľava doprava. Budeme k tomu potrebovať len jeden 3 mm imbusový kľúč, ktorý pohľadovo zo spodnej strany vo vnútri má na to priestor, kde týmto kľúčom si daný diel dotiahneme. V takomto prípade máme tu milimetrovú vôľu, zámok si povolíme, dotiahneme o 1 mm smerom dovnútra na tomto dieli, dotiahneme a opätovne otestujeme. V vnútornej časti si dielec povolíme, s prstom si za pomoci ho posunieme o daný rozmer, ktorý potrebujeme, čiže o nejaký milimeter si dáme dovnútra, znovu dotiahneme. Takto nastavený zámok si otestujeme. Máme ho nastavený na presno.